Takže súťažia sa na treťom úseku, pripojí karabinku k rozdeľovaču. Odovzdáva na štvrtý úsek. Súťažia sa prenáša hasiaci prístroj. Odovzdáva na 5. úsek, kde súťažia sa spojí hadicu C s prúdnicou. A odovzdáva na 5. úsek. Na 6. úsek, kde súťažia sa prenáša sápek s obinkami, odkladá na podložku, predáva do 7. úseku. Kde súťažia sa pripája sápky čoľ na savicu. A odovzdáva do posledného úseku. Súťažia sa rozvíja hadicu C, pripája na rozdeľovač, pripojí prúdnicu a zbieha do cieľa.